Chodník do priemyselnej zóny Vyšné fabriky v Liptovskom Hrádku sa po dlhej dobe konečne dočkal výraznej rekonštrukcie. Mesto Liptovský Hrádok prebralo práce, ktoré sú ukončené na stavbe stavebnej opravy chodníka ulica Vyšné fabriky, druhá etapa Liptovský Hrádok, ktorými bol ukončený proces rekonštrukcie existujúcich chodníkov v lokalite Vyšné a Nižné fabriky. Asi najviac sa potešili obyvatelia bytoviek v tejto časti mesta, pretože pôvodný chodník bol v dezolátnom stave a chodci museli často vstupovať do frekventovanej vozovky. Práce pozostávali z odstránenia a z vyburania existujúceho betonového chodníka, kde sa odstránili teda tie pôvodné vrstvy. V rámci tejto stavby bola aj realizácia opornej stabilizačnej časti chodníka, a to z dôvodu výškových rozdielov so susednými pozemkami v záhradkárskej osade. Táto časť bola zrealizovaná z betónových tvárnic. Osadili sa nové obrubníky, urobil sa nový podklad zo štrkodrvy a bola položená nová betónová dlažba o hrúbke 6 cm. Stavebné práce realizovala spoločnosť Robert Mojtorony z Liptovského Hrádku v celkovom finančnom objeme 32 tisíc eur. Celkovo bolo zrekonštruovaných okolo 195 metrov chodníka. Rozumnou dohodou so záhradkármi sa dokonca podarilo vybudovať aj nové oplotenie, odstrániť dreviny, ktoré prerastali do pôvodného chodníka, a takto zvýšiť bezpečnosť chodcov. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.